Čaute, a dneska to bude Annihilation a som tu s mojím kamošom. Čus! Áno, je to Drajkoviec, ktorým stále natáčam. Takže dneska sa máme Annihilation. Keď žiadny, budeme ktorý? Tak ja by som išiel asi do toho... Asi to možno Yellow, alebo to toho. Tak ja by som išiel Yellow. Yellow alebo Green? Yellow, poďme Yellow. Okay. Takže sme Yellow. Som Yellow tiež. A o čom tu rádi? Môj kamoš má vypko. Loď zabil ho! Ty vole, tak rýchlo, také dobré veci. Yes! Dáš také? A čo ti mám dať? Daj brnko. Krumpač ti dám. Jo, díkes, to by som mi tiež hodil. Tak to je dobré. Jo, tak to je už dobré. Idem rýchlo na tiež irony a ide tu na o také veci. Proste si tu ako Annihilation, ako Survival, lenže robíte stranu veci a nemôžete veľa. Áno, sa laguješ. Hej, mám trošku také maličké lagy. Budete vidieť trošku také lagy, lebo moja Wi-Fi robí také blbé veci. No, a my to trošku stopneme. Nie? No možno. A chceš čo natáčaš? No veď, cez ten, čo môžem, neviem koľko chcem. No, keby som to nechal. No, ale vieš, potom to musím, ale ja môžem najviac 15 minút natáčať, vieš? Čím viac odberateľov, ty môžeš viac dlhšie natáčať, vieš? Aha. Takže iba 15 minút môžem natáčať. No, tak ako to sníme. A čau! Zatiaľ. Teraz, rob to. Melonek, juhu. Melonek. Retard mode activated. Takže ideme enchantovať. Mám teda môj meč. Aj železný, ja mám 30 XPčok. Ja sa teším. Úplne. Ja ešte si idem púčiť úplne, aby som mal tých 30 XPčok. Čaž to prdele zjahnuť. Také lagy. Veď uvidíš to videom potom na videu. Čo? A v popisku videa bude Williamov kanál. Môžete mu tam hodiť odber, like. Ne, nedávaj tam, veď ja ešte nič nemám, takže... No a môžete mu tam dávať odber. Ne. Dajte mu tam odber. Na nič. Nech je šťastný. Ne. Dobre. Ak dosiahneme 20 odberov, tak bude... Kamoši, počkaj. Jak bude toto, na videu sa vám chce teraz dôveriť, lebo jak bude 20... Jak budem mať 20 odoberateľov, tak spravím ďalší challenge. Takže, rýchlo odbery. A ja nemám lapis lazuli. Ja ich mám 23. Daj mi! Daj mi, ty svinia. Daj mi aspoň 10. Načaž si poctivo. Daj mi, ty... Nehreš tu. No, nechcem rešiť, ale tak. Daj mi to, ty svinia. Poď tu. Kde si? Jo, daj mi to, hoď mi to. A si dokopal ty čus? Daj mi to. Tu som. Ja mám také lagy. Hoď mi to. Dobre. Daj mi 10. No. Hej, ty si vieš čo? Dobre, dám ti. Toľko ti stačí. Na 30 XPčok? Super. To neviem, či mi vystačí na 30, ale nech to je dačo epické. Ja si pôjdem enchantovať krumpáč. Si meč? No meč si možno... Ja si radšej meč, aby som mal lepšie enchant, lebo tento je na prd. No veď ja si meč. Idem enchantovať. To si nechce nechať ten meč. A štvorka, nerozbitná strojka! Šibe. Yes, dobre, tak a uvidíme sa potom zase. Takže zase ideme enchantovať a potom budeme útok. Ideme zase enchantovať, kamo, ja nemám lapis. Do prdele. Daj mi lapis. Daj mi zase 6 lapisu. Daj mi 6 lapisu, počkajte, stopneme to. Ne, ideme po jednom blbcovi, čo sa bol môjho kamoša. Dyš, Sparta. Zasekol som sa a do prdele. Kamo, to je teraz na prd, to je na prd. Poďme na útok má modrých. To dáme my dvaja. No, je tu čo všetky. To je aké tu
prdele. Sereme na to. Čus. A pri ďalšej minihre. Takže hráme Dragons. Áno. V Ja tejto mám... hre vždy vyhrám. Počkaj, kamo, hoď to tam. Zdraj. What the fuck is this shit, man? Pozdraj, ne! Ja som padol! Ja ešte žijem. Super. Ty kokos! Také bugy. Aspoň môžeš mať spektátovať. Spektazujeme. Ten zlatom je, to je Drakobiec. To je William. Hoďte mu odber. Čau. Hoďte mu odber. Čau. Hoďte mu odber. Ty máš kanál. Dobre, už ho nemám. Lebo nemám strihatu blbú. Dajte mu odber. A toho tam. No poď, hoď mu to tam. Jo, pekne. Pekne si mu to tam hodil. Poď. Pekne. Útok, drak, útok. Útočte drakov. Ne, Doriči. A toto, čo hádžem, to sú také petardy, ktoré keď hodím, tak draci za tým idú. Pekné vysvetlenie Drakobiec. Pomoc. Samovražda. Nesamovražduj, koľko iba? Ste tu iba vy dvaja? Ešte fakt iba, vy ste iba troja vy dvaja, už nikto není. Bože, bugy zase. Ešte to bude samovražda. Hej, kámo, drž sa. Lebo ten... Teraz nemôžem. Pozor! William, pozor, z hospodu! Za tebou! Ne. Pekne dávaš to, pekne. Už nemri. Koľko máš HPčok? Omri ti hovorím. Ty musíš... On tiež padol. Takže kto má lepšie brnko, zistíme? Kto to vyhral? Kde si do komoty? Chcem ťa vidieť. Kto to vyhral? On. Aha. Kde si chcem Ja som ťa na vidieť? takom úplne blbom spavne. Takže... Kanos, počkaj na chvíľku. Čus, počkaj. Ja to stop. Takže ideme hrať survival games. Ale ako survival, ako Hunger Games. Tak ako, nie sa to dá povedať Hunger Games. A začína to za 44 sekúnd, takže o 41 sekúnd. Je mi to dobre. Ne, je táto, tu nemám rád. Za tebou rýchlo. Berem píro. Kde ideme? Do zimnej? Potom, do akej ideme? Počkaj, Do ponáhľam. pekelnej, lebo ja som píro. Otváraj sa, ty bedňa. Je tu laglo. Ale tak bez čestky. Ja to budem brať. Ty, 2, 1. Prečo tam je? Gold jabko! Ja mám iron bodky. Kde si? Do pekelnej. Dobre, idem. Ale ja nemám nič, kámo. Poď tu. Chodíš mi aspoň taký meč? No. Máš taký meč? Poďme vyberať nejaké čestky poza mnou. 5. Počkej, ja ich zabijem. Zabij ich. Ten má diamantový meč, kámo! Toto ja tu nám zabijem. Ne! Čo, zomrel si? Hodil ma do lávy, som mŕtvý. Sakra. Tak toto nebolo celkom. Ja ho zabijem tohto. Jo. Umrel? Ne! Spektuj ma, ja ho nehodím do hlavy. Kde je ten svinia? Počkaj, ja ti kúpim zbranie. Jo, kúp mi. A čo? Ja neviem meč. Tak kúpim ti iron sekírku, Jo, kúp. aby si mohol im zabíjať ich. Lebo to je A kúpim mi aspoň nejaké kožené brnko? Brnko tam nejde. No prdele, tak mi kúp rýchlo. Ide. Tak mi kúp aspoň kožené brnko. Chestplate kožený. Ty vole, ale
Nie som taký. No hlavne to neprehraj, ono to posere. A tam hore je kto? 340 peňazí som A tam hore? Mám ísť tam hore? Je tam jeden. Ale je celý že z železa. Tak ja ho zhodím. Kámo, dávaj si na mne pozor, ja som mu tratil 340 coinov, takže... To baba jedna. Poďo, ty kokos. Robíš si prdel, že si spadol. Nespadol som, no spadol som, ale... Ty vole. Sorry, ale tak on mal lepšie veci. Ja som ti hovoril za tebou. Vzduchoň. Tak ešte raz? Dobre, tak ešte raz, odpoj sa. Dobre. To ťa to asi stop... Nie? Čo? Pustiť hru. Minihry. IPčka bude v popise. A pod na... Na čo ideme? Takže poď do ShipQuest. 2. Počkáme na hráčov, takže zatiaľ čus. No, takže hráme Bed Wars. Prepáčte, ale tam sa nechcel pripojiť. O pol hodinu sme tam čakali a nikto sa nepripojil. Tak počkajte. Tak som tu, prepáčte, ale bol som ešte na vecku. Pauza. Dobre, ty hráš? Aj, som si myslel, že iba je to tak tento. Dobre, kde sú, to sú Irony? Počkej, spustil si video? Hej, už dávno? Aha. Ja som bol na vecku ešte, vieš, tak som trošku neskoro prišiel. Ja niečo ti podarujem. Keď mám Iron. Tak nič. Čo? Si povedal, že mi dačo daruješ. No, dobre, tak my to stopneme, keď budeme mať už dačo. Ja si myslím, že Matiola 164. Počkaj, ja to stopnem, keď už budeme mať dačo. Epická hudba. Epic mod activate. Nepadnem, kámo, pozri sa. Ideme na set. Poď, sprav tam tú češtú, sprav. Ja už pravím. Mám také lagy. Ja to tu vôbec spadol. Ne, zabili ma! Fuck you, man! Fuck you! Mám 17 železa. Tak mi sprav prosím za aké veci. Takže zase pri lepších veciach. Čo? Som na strede, rýchlo berem goldy. Jako život. 11 gold. Poď. 16 gold. Yes, 22 gold. Yes, super, idem naspäť. Kde sú najviac goldy? Čo, všetky som zobral? Oni sú tam na zemi, keď budeš vidieť gold block. Ja som ich všetky pobral, mám 22. Pum. To mi hodil proste luk. On mi hodil úplne prvý, sila 1, bez to uleť 1 luk, kamo nechceš? Čože? A potom, keď budeme mať lepšie veci, tak sa zase uvidíme. Epic mode. Activated. Ideme na nich útok. Strašne veľký Ja som útok. ešte luky kúpil prvé. A jak by ste chceli, mám hru Woolish Daddy, takže môžete napísať do komentáru, či by ste ju chceli očakávať odo mňa. Môžete napísať, jak napíšete nie, tak ju nerobím, ale jak napíšete áno. No, môžeme... Môžeme. My sme vyhrali! Čože? Ten ich tam vykiloval! Dobre. A? Dobre, tak Stop. dobre, no. Takže ja si myslím, že to by bolo koniec tohto videa. Lúči sa s vami Trák Villager. Ahojte. Čus. A teraz, Vilko, William, môžete, v popise bude jeho kanál, môžete mu tam hodiť like, odber, komentár. Hoďte mu tam odber, áno, on to chce. A na budúce, ak by ste dali 3 lajky, tak bude, keď dáte 3 lajky, tak bude Woolish Daddy a za druhé bude Skywars na tomto serveri. Celý diel bude iba Skywars. A takže čus! Čus.